roku 2025 sme osedlali motorky a vyrazili na juh Talianska. Prvé kilometre boli síce o monotónnej diaľnici, ale vďaka skorému rannému štartu sme už popoludní nechávali Benátky za chrbtom. Na Mýtnici nás ešte stihli pozdraviť kamaráti, ktorí to valili smerom na Sardíniu. Šťastnú cestu, borci! My sme však mali iný cieľ. Len kúsok od hlavných trás sme objavili Chioggiu, úzelné mestečko popredkávané kanálmi, ktorému miestni nepovedia inak ako Benátky pre autá. Z mosta Ponte Vigo sme si vychutnali výhľad na prístav a potom sme sa len tak túlali uličkami. Prešli sme k mostu Sant'Andrea, nakúkli do katedrály Santa Maria Assunta a deň zakončili v prístave. Bol to jednoducho ideálny úvod do nášho talianskeho dobrodružstva. Hneď sme naskočili na taliansku vlnu a ochutnali lokálny fast food Frito Misto a výborné čikety, niečo ako malé španielské tapas. Plán na dnešok bol jasný, prejsť po diaľnici čo najväčší kus cesty na juh, ale nie za každú cenu. Po raňajkách sme si ešte dopriali poriadnu kávu priamo na pláži a ďalšiu pauzu sme si urobili v Porto Corsini pred Ravenou. Cesta nám ubiehala tak rýchlo, že sme sa ani nenazdali a boli sme v Cupra Maritima. Tam sa mi podarilo uloviť parádne ubytovanie s výhľadom priamo na more. Máš len výhľad na more? Ukáž. Ráno ako z rozprávky. Prechádzka po pláži, šum vln a krátky prelet dronom nad starobylou časťou mesta. V diaľke sme si všimli starú ropnú plošinu, na ktorej sa vraj práve pracuje, aby ju na dobro vyradili z prevádzky.
Potom už ale prišiel čas opäť nahodiť stroje. Šup cez tunel a aj ja som to dala s gráciou. Ešte zástavka na pumpe, doplniť ovoz našim tátošom. Zaplatiť pumpárovi a pokračujeme ďalej na juh. Len po San Benedetto, kde točíme do hôr smerom na L'Aquila. Kde je Lenka? Následne tu je fajn. Pumpa, doplniť ovoz našim tátošom. Zaplatiť a ide sa ďalej. Našu púť po pobreží sme však v San Benedetto ukončili. Stočili sme riadidlá smerom do vnútrozemia do hôr k mestu L'Aquila. A kde je Lenka? Nikde. Zmizla v zákrutách. Ale priznávam, je tu fakt skvelé. Pred nami sa otvára pohľad ako z pohľadice. Obrovské jazero Lago di Campotosto a nad ním sa hrdo týčia štíty. Monte Corvo, Monte Cefalone a Monte L'Aquila. Práve vidím Lenku, ako prechádza po moste. Vybrali sme sa hneď za ňou, pretože na druhej strane nás čakal bufet a krátka pauza nám padla viac než hod. Niečo na tej tabuli napísané. Daj si pauzu, keď si unavená. Natiahni tu a hotovo.
Pekne poďakovať. Áno. Potom už len hurá smer Campo Marino na dlho očakávaný relax pri mori. Rýchla kontrola, či motorka stojí bezpečne na svojom mieste. Môžeme vypnúť motory aj hlavy. Pláž Spiaggia di Valona je nekonečná a na prelome mája a júna takmer ľudoprázdna, takže prechádzka po piesku bola čistý balzam na dušu. V diaľke sa však začali kopiť tmavé mraky a tak sme radšej strávili popoludne v uličkách Termoli. Prvá dnešná zástavka je pri moste Ventunoarchi. Čas na pár záberov z drónu. Fúkalo poriadne, no Tomášov DJI Mini 3 si so silným vetrom hrávo poradil.
Konečne sme dorazili k slávnemu mostu Jamesa Bonda v mestečku Gravina. Ten sa týči nad hlbokým kaňonom, ktorý je doslova prevrtaný neolitickými obydliami. Práve tu sa natáčala úvodná scéna Bondovky No Time to Die. James to mal o niečo jednoduchšie, stačilo mu prejsť most a bol v Matere. My sme mali pred sebou ešte 30 km v sedle. Matera je fascinujúce miesto. Jej starobilé štvrte Sassi, zapísané v UNESCO, patria k najstarším stále obývaným miestam na svete. Tá atmosféra je neopísateľná. Úzke uličky, jaskinné domy a výhľady, ktoré sa vám jednoducho vrijú do pamäti. Niet divu, že bola v roku 2019 Európskym mestom kultúry. Naša cesta pokračuje k ikonickému Polignano a Mare. Ubytovanie máme priamo v centre, čo znamenalo, že motorky sme museli preparkovať k domu majiteľa kúsok ďalej. Cestu mestom som si síce užila, ale priznávam, mal som aj trochu malú dušičku. Ja to vidím na tvojej navigácii. Stojím cez to vidím. Keď pojedem ráno pre motorky, tak tu raňajky. Tabulu. Za ním. Hneď po zaparkovaní sme vyrazili k známej mestskej pláži a vychutnali si večerný vibe mesta. Ráno nás síce privítalo čosi horšie počasie, no v pláne bolo Alberobello. Ešte predtým sme sa však vydali na malý lov za poctivým olivovým olejom.
Podarilo sa nám objaviť typickú masériu, taká rodinná farma Anes, ktorú vedie miestny farmár. Nákup vybavený, olej v kufri, môžeme byť spokojní. Keď sme dorazili do Alberobela, Tomáš si vydýchol. Turistov bolo pomenej, takže mohol v kľude fotiť tie ikonické domčeky trúly bez toho, aby mu niekto skákal do záberu. Ja som zatiaľ v miestnom fast foode rýchlo vyriešila cestoviny. Hlad mal skrátka prednosť pred vysokou gastronómiou. Neskrývaná radosť Hľadanie ubytovania sa však zmenilo na menší oriešok. V tomto období je väčšina miest zatvorená, sezóna ešte nezačala. Zastavili sme sa pri majáku pri mori a tu som nakoniec našla skvelé ubytko priamo v prístave Ostuni di Mare. 3 dní s výhľadom na vodu. Na druhý deň nás konečne poriadne privítalo slnko. Samotné Ostuny, to slávne biele mesto na kopci, sme tentoraz len prefrčali a zamierili sme na západ Salenta k Tarantu. Krajina sa tu narovnala, ale to pobrežie. Skaly striedali pláže a všade tá neuveriteľná tyrkysová voda. Cesta sa kľukatila tesne pri mori, lemovaná starými strážnymi vežami. Tomáš využil ideálne podmienky, slnko, bezvetrie a vytiahol dron. Táto pláž si to jednoducho pýtala.
to bol skoro papulák, moja zlatá. Tak, ako to bereš, taká postrana. Poď pozrieť. Naspäť do Ostuni sme sa vrácali cez Brindisi, no na obytku nás čakala ešte povinná jazdecká hygiena. Moja Honda CB500X si po ďalšie tisícke kilometrov poctivo vypýtala namazať reťaz. Ako inak, aj dnes sme sa vybrali jazdiť, a to smerom na juh do Otranta a späť. Prvá zastávka bola v Brindisi pri mori. Vtedy sme ešte netušili, že tu nakoniec strávime ďalšie 2 noci. Nemohla som sa dočkať Cave of Poetry, ktorá bola len na skok. V tomto období tu nebolo veľa ľudí, radšej si ani nepredstavujem, aké to musí byť v lete. Tomáš opäť využil pekné počasie a polietal s dronom. Pobrežie je naozaj fotogenické.
kus ďalej na juh sme objavili nádherné skalné fragmenty vo vode, tvarované morskými vlnami po milióny rokov. Faraglioni di Sant'Andrea. Strávili sme tu viac času a veľmi sa nám to páčilo. Tomáš lietal toľko, že vybil všetky batérie v drone. Jeden miestny pán nám dokonca ponúkol ochutnať domáci syr. Po návrate do Ostuny di Mare sme si objednali ryby v miestnej rybárni. Ja som sa držala pravidlá, čím škarečia ryba, tým lepšia chuť a vybrala si toto malé strašidlo. Tomáš stavil na istotu sendvič s chobotnicou. Večera bola teda zabezpečená. Tomáš ráno stihol nakrútiť timelapse východu slnka a trpezlivo čakal, kým sa ja dospím. Naplánovali sme si veľký okruh až úplne na juh. Trasa viedla krížom od mora k moru a doviedla nás až do Gallipoli. Opäť nádherná cesta tesne popri mori, no tentoraz sa krajina začala dvíhať a nebola až taká nudná. Otvárali sa nám krásne výhľady až po najjužnejšie mestečko Salenta, Santa Maria di Leuca.
Ešte letmý pohľad na prístav a pokračujeme smerom na sever po východnej strane Salenta späť do Otranta. Spiaggia di Prosciutto nás úplne očarila. Nádherná pláž a úplne prázdna. Na dnes som naordinovalo pokoj na lôžku. Tomáš to samozrejme dlho nevydržal a hneď ráno vyrazil na kávu, len v mikine. Klasika, viac mimo cesty než po ceste. Odmenou bolo kapučíno a lokálne pasticotto plnené pistáciovým krémom. Po obede nás čakal úplný pokoj na pláži, na našej vlastnej malej súkromnej plážičke bez jedinej turistickej stopy.
Ubytovanie pri mori v rezorte Solaris s bazénom nás priviedlo k zmene plánov. Zvažovali sme návrat cez ploché a drahé Taliansko alebo si priplatiť za trajekt a vrátiť sa cez lacné Albánsko a Čiernu Horu. Voľba bola jasná. Získali sme ešte jeden deň pri mori, keďže trajekt z Brindisi odchádzal až o 2 dní večer. Tomášovi sa okamžite rozžiarili oči, do trasy totiž dokázal zakomponovať náš milovaný Durmitor. Večer už len prechádzka popri mori a pár letov s dronom. Pokoj, slnko a voda. Tomášova ranná nespavosť sa pretavila do krásnych dronových záberov na Torre Specchia Ruggeri a priľahlé pláže. Zvyšok dňa sme strávili plážo, teda pri bazéne a na pláži. Podvečer sme si odskočili do Lecce. Väčšie mesto, hustejšia premávka a chvíľu aj blúdenie, kým sme našli parkovanie. Nakoniec sme zaparkovali na mieste pre návštevníkov a zaplatili cez aplikáciu Easy Park. Lecce je typické talianské mesto s úzkymi uličkami, ktoré dýchajú históriou. Múzeu s amfiteátrom sme dorazili neskoro, tak sme si ho pozreli aspoň spoza plota. A jedlo? Všade propagovali puču, takže Tomáš neodolal. Mortadela, stracciatella a pistáciové pesto. Ja som zvolila chobotnicu. Trajekt z Brindisi mal odchod až o polnoci. Na parkovisku pred nalodením nás privítali hordy komárov a kajuta, no povedzme, že jej stav neprispel k spánku. Ráno nás však Albánsko privítalo jasnou oblohou a morom ako zrkadlo. Do Vlore sme dorazili presne na čas. Albánci nás skúšali hru s poistením, ale keď sme im ukázali naše PZP a zelenú kartu, pustili nás. Gang talianskych Vespakov si musel na mieste zaplatiť poplatok za miestne a nezmyselné poistenie. Vo Vlore sme sa nezdržali a smerovali sme na sever do Durrës po rýchlostnej ceste. Albánsko nám ubehlo rýchlo. Dali sme si balkánsky obed a už nás čakali čiernohorské cesty, ktoré sú pre motorkárov raj.
Dlhé, tiahle zákruty, tunely, nádherné výhľady. Dotiahli sme sa až pod Durmitor, kde nám Booking vyhodil skvelé ubytovanie na farme v horách. Hľadanie bolo trochu dobrodružstvo, ale potom som si užila každý moment. Haminkovia, mačičky, kačičky, zajace, koníky, ovečky aj kozičky. Etnoselo Vojník odporúčam každému, kto chce na chvíľu vypadnúť z reality. Farma patrí trojgeneračnej rodine, ktorá tu hospodári a vedie aj ubytovanie a malú lokálnu kolibu. Jednoduché ubytovanie, luxusná miestna večera, v noci medveď a ráno raňajky s ovečkami. Úplný zážitok. Po rozlúčke s rodinou vo Vojníku sme sa vydali na Durmitor. Zastavila som sa na jednom mieste nazbierať bylinky, nepamätám si aké. Tomáš často stál a fotil okolie, motorku, výhľady. Na jednom mieste ju postavil na bočný stojan a ako tak fotí, tak sa stojan šmykol a plne naložená motorka sa prevalila. Nevedel ju postaviť sám. Nemeckí GSáci len prefrčali. Dokým som sa ja otočila a prišla mu na pomoc, šiel okolo Slovák a ten mu ju pomohol postaviť. Zastava, buď sa nové naľavo skala. Vidíš ju v strede?
Upsik, chlapci jazdili mimo ciest v parku. Pokuta. A aj kartou sa dá platiť. Divé kone pri jazere? Toto môžeš vidieť len na Balkáne. Začala som pociťovať hlad na tom najmenej vhodnom mieste na Durmitore. Zistili sme, že musím počkať, až kým zídeme dole a až tam sa napapám. Nie je tu žiadna reštaurácia.
Chceli sme si odpočinúť na priehradnom múre, ale z dispečingu sa ozvala sirena a slušne nás poslali ďalej, aby sme sa na moste z bezpečnostných dôvodov nestáli a nefotili. Čo? Ten kontakt je tam asi potrebný. No to možno. Nemáme tu stať. OK. Ten bude zipsovať. Rozlúčka s Čiernou horou sa diala pri známom drevenom moste na hraničnom prechode Ščepan-Polie. Hneď za mostom je tabula smerom k rieke Tara, nebezpečenstvo mín. Nakoniec sme jedli až v Bosne. Od Sarajeva nás viedla diaľnica s malými prestávkami až do Doboja, kde sme si našli ubytovanie priamo na pumpe. Majiteľ nám dokonca dovolil dať motorky do garáže, kde sa robila technická kontrola. Kus od pumpy bol supermarket Bingo, v ktorom mali všetko, ale naozaj všetko. O niečo ďalej v hoteli Integra nás čakala posledná večera v Bosne. A následne aj posledný deň našej dovolenky. Prešli sme z Bosny do Chorvátska a potom cez Maďarsko až domov. Tesne pred Bratislavou sa začala tvoriť búrka. Znova sa nám podarilo doraziť bez toho, aby sme vyťahovali nepremolky. Tohtoročná dovolenka sa nám veru vydarila. Spoznali sme dôkladne Salento. Pre Tomáša bolo sklamaním, že sme sa nedostali na ostrohu, kde sú vraj dobré cesty. Očarilo nás nádherné pobrežie Jadranského ako aj Jónskeho mora. Spoznali sme milých, lenivých, ale hlučných Talianov.
Spoznali sme aj neskutočnú kuchyňu Púlie. Pasticciotto, puča, panzerotti, orecchiette, morské plody, ryby, ovocie. A cestu späť sme si spestrili balkánskym korením a nádhernou horskou prírodou.